Turiec reprezentuje mnoho úspešných športovcov. Medzi nich jednoznačne patrí aj judista Peťo Žilka. Zúčastňuje sa na rôznych medzinárodných súťažiach a patrí medzi 30 najlepších judistov sveta v kategórii do 90 kg. Aj koncom minulého roka ukázal svoje kvality na prestížnej svetovej súťaži v Hágu, kde si vybojoval tretie miesto. Športový talent a odchovanec martinského juda Peťo Žilka patrí k reprezentantom Slovenskej republiky. Peťo vyniká bojovými schopnosťami a k jeho profilu patria aj osobnostné kvality, ktorými bez pochyby sú zodpovednosť a skromnosť. Prezradil nám, ako sa začala rozvíjať jeho kariéra judistu. Trénoval som už úplne od mala, čo ma viedli naši k tomu. A postupom času, ako som dospieval, tak boli sme taká partia chalanov, čo sa akože medzi sebou bili tam na tých tréningoch. A tak nás to začalo baviť a keď som sa rozhodoval, že kam idem na strednú, tak tam sa to asi zlomilo, že chcem trénovať a išiel som do Bratislavy na strednú, na športový gympel. Športové podmienky a železná pravidelnosť tréningov na strednej a vysokej škole posúvali mladého judistu dopredu. Tomuto športu sa v súčasnosti venuje profesionálne. Pôsobím za klub STU Bratislava, ale som vlastne zamestnaný pod Dukla Banská Bystrica, čo je zase Bystrici. Takže je to také, sme ako keby vysunuté pracovisko Bystričanov v Bratislave. Kondične náročnú prípravu a hodiny tréningov absolvuje pod vedením dvoch trénerov. Môj tréner je reprezentačný Jan Gregor, čo je z Banskej Bystrice, ale čo mám respektíve osobného trénera, tak je to Dodo Krnáč, Josef Krnáč, ktorý pôsobí v Bratislave a trénujeme dvakrát do dňa, skoro každý deň, okrem stredy, kedy treba zregenerovať. Už ako junior reprezentoval našu krajinu na svetových súťažiach a zožal nemalé úspechy. K tým najdôležitejším patrili majstrovstvá Európy v roku 2016, kde získal pekné umiestnenie. Tel Aviv to bol vlastne súťaž do 23 rokov, takže to nebola čisto juniorská súťaž. Tam bolo 5. miesto, to ma veľmi mrzelo, lebo bol som v podstate až v semifinále a stačilo mi jeden zápas vyhrať, aby som mal medailu. 5. miesto je akože pekný výsledok podľa mňa. Bol som aj z toho nakoniec šťastný. Aj v roku 2017 a 2018 zbieral Peťo Žilka, a to už v kategórii seniorov, vzácne ocenenia. Medzi jeho najčerstvejšie úspechy patrí aj ten z novembra minulého roku. Zaskvel sa na turnaj Grand Prix v Hágu. Táto súťaž vlastne v tom Hágu. To bolo Grand Prix a to sa radí medzi skoro najvyššie súťaže, čo sa týka sveta. Takže to je asi môj najcennejší úspech zatiaľ. A hlavne sa tam píše veľa bodov do svetového rankingu, od čoho sa odvíja aj olympiáda a celková kvalifikácia na olympiádu, takže je to na takej dobrej ceste. Za medzinárodné úspechy si Peťo pripisuje cenné body, ktoré mu pomôžu na ceste za jeho vysnívaným cieľom. Je napísaný svetový ranking, kde každý má body za tie súťaže a postupujú vlastne len prvý 18. Ale samozrejme, že redukovanie, že nemôžu ísť traja Rusy, čo sú prví alebo tak, ale že z každej krajiny jeden. No a tak ja som teraz na nejakom 29. mieste a keby sa to možno vysekalo medzi tých, čo sú z každej krajiny jeden, tak neviem, možno by to bola nejaká dvacina, takže ešte treba sa trochu prebojovať a posnažiť. V týchto dňoch sa zúčastňuje na medzinárodnom sústredení v Rakúsku a koncom januára ho čaká opäť prestížna súťaž Grand Prix v izraelskom Tel Aviv.